Pozdravujem vás z Hurgády v časti Hadaba a dnes vám chcem ukázať nový rezort Iconic. Tento rezort bude dokončený tohto roku v októbri. Tento rezort Iconic má štúdia v ponuke od 42 m2, jednoizbové apartmány od 56 m2, dvojizbové apartmány od 76 m2 a trojizbové apartmány od 132 m2. Tieto apartmány si môžete kúpiť aj na splátky. Výhodou týchto apartmánov je to, že postačuje vám zložiť akontáciu 10% a splácate ho 5 rokov. Po prípade, ak zložíte akontáciu 20%, splácate ho 4 roky. Ak zložíte akontáciu 40%, splácate ho 5 rokov. Ďalšou výhodou je to, že v prípade, ak sa rozhodnete vyplatiť svoj apartmán v hotovosti, máte tam výhodnú zľavu 25% z ceny. V tomto rezorte sa bude nachádzať aj podzemná garáž, kde budete si môcť odparkovať buď svoje auto, motorku, alebo po prípade bicykel. Podzemná garáž bude mať aj nabíjačku pre elektromobily. Za mnou chcem vám ukázať, sa bude nachádzať bazén 40 m dlhý a bude prepojený s detským bazénom. Cesta na pláž trvá 10 minút chôdze. Autom sa dostanete na letisko za 10 minút a na Sheraton autom taktiež za 5 minút.